Ščítanie a odčítanie zlomkov. Výraz A lomeno B nazývame zlomok, pričom A je čitateľ zlomku a B je menovateľ zlomku. Ščítanie zlomkov. Ak zlomky majú spoločného menovateľa, zlomky ščítame veľmi jednoducho, a to tak, že ščítame čitateľe týchto zlomkov a menovateľ iba opíšeme. Pozrime sa na príklad 1. 5 15 plus 7 15. Ak chceme spočítať tieto dva zlomky, ščítame ich čitateľe 5 plus 7 a spoločného menovateľa 15 iba opíšeme. 5 plus 7 je 12 15. Ak zlomky nemajú spoločného menovateľa, nemôžeme ich spočítať. Musíme ich najprv upraviť na spoločného menovateľa. Upraviť zlomky na spoločného menovateľa znamená nájsť ich najmenší spoločný násobok. Príklad číslo 2. 5 sedmín plus 2 jedenáctiny. Tieto dva zlomky momentálne nemajú spoločného menovateľa a ak ich chceme ščítať, musíme ich najprv na spoločného menovateľa upraviť. Nájsť spoločného menovateľa znamená nájsť najmenší spoločný násobok menovateľov, a teda čísel 7 a 11. Čísla 7 a 11 sú však prvočísla a nemajú rozklad. Najmenší možný spoločný násobok týchto dvoch čísel je ich vzájomný súčin 7 x 11 a teda 77. Ak chceme prvý zlomok upraviť na menovateľa 77, musíme ho rozšíriť 11. Plus, ak chceme druhý zlomok upraviť na menovateľa 77, musíme ho rozšíriť 7. Zlomky upravíme. Teraz už majú spoločného menovateľa, ščítame ich teda tak, že spočítame ich čitateľe 55 plus 14 a spoločného menovateľa 77 iba opíšeme. 55 plus 14 je 69 a teda výsledok je 69 77. Pozrime sa na príklad číslo 3. 9 trisatín plus 11 osemnástin. Tieto dva zlomky takisto nemajú momentálne spoločného menovateľa. Ideme ich upraviť na spoločného menovateľa, aby sme ich mohli ščítať, a upraviť zlomky na spoločného menovateľa znamená hľadať ich najmenší možný spoločný násobok. Čísla 30 a 18 nie sú prvočísla a majú svoje rozklady, tak si ich poďme pripraviť. Rozklad čísla 30 sa rovná 3 x 2 x 5. Rozklad čísla 18 je 3 x 2 x 3. Pozrieme sa, aké čísla sú v tomto rozklade rovnaké. V obidvoch rozkladoch sa nachádza 1 trojka, 1 dvojka. Najmenší spoločný násobok, teda čísel 30 a 18, je 1 trojka krát 1 dvojka a krát súčin ešte čísel, ktoré v rozklade ostali, a to je ešte 5 a 3. Najmenší spoločný násobok, teda čísel 30 a 18, je 90. Spoločný menovateľ teda našich zlomkov je 90. Ak chceme prvý zlomok upraviť na spoločného menovateľa 90, musíme ho rozšíriť číslom 3. Plus, ak chceme druhý zlomok upraviť na spoločného menovateľa 90, musíme tento zlomok rozšíriť číslom 5. Zlomky upravíme, dostaneme teda zlomky so spoločným menovateľom 90. V tejto chvíli ich už môžeme ščítať, a to tak, že spočítame čitateľe 27 plus 55 a spoločného menovateľa 90 iba opíšeme. 27 plus 55 je 82 a teda výsledok je 82 deväťdesiatin. Odčítanie. Ak majú zlomky spoločného menovateľa, odčítame ich takisto veľmi jednoducho, a to tak, že odčítame čitateľe a spoločného menovateľa iba opíšeme. Pozrime sa na príklad číslo 1. 13 24 mínus 9 24. Zlomky majú spoločného menovateľa a teda ich odčítame tak, že odčítame čitateľe 13 mínus 9 a spoločného menovateľa 24 iba opíšeme. 13 mínus 9 je 4, takže výsledok je 4 lomeno 24. Ak zlomky nemajú spoločného menovateľa, nemôžeme ich odčítať. Musíme ich najprv upraviť na spoločného menovateľa. Upraviť zlomky na spoločného menovateľa znamená nájsť ich najmenší spoločný násobok. Pozrime sa na príklad číslo 2. 17 lomeno 36 mínus 11 lomeno 42.
Tieto dva zlomky nemajú spoločného menovateľa a teda predtým, než ich odčítame, musíme ich upraviť na spoločného menovateľa. Takže sa snažíme nájsť najmenší spoločný násobok čísel 36 a 42. Pripravíme si rozklad čísla 36. 36 rovná sa 2 krát 2 krát 3 krát 3 a rozklad čísla 42 je 2 krát 3 krát 7. Pozrieme sa, čo majú v rozklade spoločné a je to 1 dvojka, 1 trojka. Najmenší spoločný násobok, teda čísel 36 krát 42 je 1 dvojka krát 1 trojka a krát súčin čísel, ktoré ešte ostali v rozklade a teda 2 krát 3 krát 7. Najmenší spoločný násobok, teda čísel 36 a 42 je 252. Ideme teda naše zlomky upraviť na spoločného menovateľa 252. Prvý zlomok teda musíme rozšíriť sedmičkou mínus, druhý zlomok šestkou. Zlomky upravíme, dostaneme obidva zlomky so spoločným menovateľom 252 a teraz ich už môžeme odčítať a to tak, že odčítame čítatele 119 mínus 66, spoločného menovateľa 252 iba opíšeme. 119 mínus 66 je 53 a teda výsledok je 53 lomeno 252. Pozrime sa na príklad číslo 3. Ak máme príklad, v ktorom máme aj operáciu plus, aj mínus a napríklad aj zátvorku, tak vieme, že prednosť má zátvorka. Najprv by sme si mali vykonať súčet v zátvorke a potom rozdiel za zátvorkou. Najjednoduchšie však je všetky tri zlomky hneď na začiatku upraviť na spoločného menovateľa. Máme tam zlomky teda 4, 2 a 5, takže sa snažíme nájsť najmenší spoločný násobok čísel 4, 2 a 5. Takže si pripravíme ich rozklad. 4 sa rovná 2 krát 2, dvojka je iba dvojka a 5 je iba 5. Pozrieme sa, čo majú v rozklade spoločné a je to teda 1 dvojka, ktorú si zapíšeme a k nej prinásobíme všetko ostatné, čo v rozklade ostalo a je to ešte 1 dvojka krát ešte 1 5 a teda najmenší spoločný násobok čísel 4, 2 a 5 je 20. Všetky tri zlomky si teda upravíme na spoločného menovateľa 20. 3/4 teda musíme rozšíriť číslom 5 plus 1 polovicu musíme rozšíriť číslom 10 a mínus 2/5 musíme rozšíriť číslom 4. Zlomky si upravíme, vidíme, že všetky tri zlomky majú spoločného menovateľa 20. Najprv vyriešime zátvorku. 15 plus 10 je 25 a spoločného menovateľa 20 opíšeme. Ďalej musíme odčítať ešte 8 dvacatín. Zlomky majú rovnakého menovateľa, takže odčítame čítatele. 25 mínus 8 je 17 a spoločného menovateľa 20 iba opíšeme.